domáci. Máme tu oživenie po zime našu buginu, pretože sa už ideme naplno venovať na jar. O, jaká kulisa stuhnutá. Čiže ja mám neutral. Dobre. Čiže ideme štartnúť. Prvý pokus. Zavrieme si dvere. Čiže som pod vojenskou plachtou. O, spojka jaká stuhnutá. Počkajte, či vôbec funguje. Ešte. Ja neuvidím. Dobre, to je jedno. Tak. Aha. Nemám zapojenú baterku. Sekundu. Baterka zapojená. Dobre. Kormaň preč. Ha. Len potrebujem. Dobre. Dobre, ideme znova. Potrebuje to trošku šťavy. Tak čo, už si šo? Skoro som to stihol. Pozmi najšiel sneh do topanky. Musíme asi trošku nechať zohriať. Musím ubrať voľnobeh. Takže teraz ste videli, diváci, ako vďaka Bohu štartla škodovka. Ešte vlastne bugina, skontrolujeme svetla, čiže reflektor hore svieti. Toto by malo byť. Nie, to sú asi zadné. Pozrieme sa. Hej, zadné. Čiže zadné nám svietia. No a potom hlavné predné, to sú... Aha, to je tento, vypína červený. Pozrieme sa. No, super. Postup je taký. Najbližšie časti, keď sa jej budeme venovať, baterka pôjde dole, aby toto tak nešpatilo. Toto pôjde preč a nahradím to... Hneď vám ukážem aj čím. Nahradím to týmto plechom. Takže takto. No a bočné dvere tiež poriešim na čierno. To pôjde chladič, chvála Bohu, chladí. Funguje, zatiaľ mi neprevrelo to.
Vodná pumpa je zlá, ale to už mi príde druhá. Alternátor mám povolený, som na ňu nevšimol. No a tu dozadu pôjde niečo tiež, nejaký kryt motora, tiež asi z tamtého plechu. Dobre, že asi tak. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, zanechaj odber, like. Ja ešte toto budem musieť tiež vyspraviť, aby proste mi tam voda neprskávala, tu dať silikón, aby tiež tu voda neišla tam naďal. Ešte raz odvzdušniť brzdy, povysávať, dvere nejako poriešiť. Proste také veci, aby som s tým mohol ísť a v lete alebo na jar ideme na to. Ideme sa voziť už niekde na pole. Čiže ak chceš ma podporiť, podpor nejakým odberom, lajkom, zdieľaním. Ešte spätné zrkadlo musím nejako namontovať, lebo nič nevidím, keď cúvam. Vidíme sa. Čauko.